dobre, môžete ísť. Aj, tak ale potom keď pred ním robíš face, No, počkaj, ešte raz, poď. keď pred ním robíš face, tak by si mal ísť potom sem. Dobre. No buď tam ty stojíš teraz. Iba tam mám stať na mieste štvor. Áno, tak si Foť. No poďte. A ne zas tak provokatívne. Prosím vás, ešte jednu fotečku. Počkaj, Ali, zostaň, daj teraz. Teraz urob, počkaj, si fotku spravíš, si auto takto. Zabi sa a uteč. Mám ťa tam, Alžbet, mám ťa tam. No, hýbte sa, no. Stačí to máme. Dobre, stačí. Teraz, ak tu budeš, tak zostaňte tak, jak ste. Dáš teraz... strelu, ako padneš na zem. Počkaj, ona nemôže padnúť na zem, ty musíš ísť... To znamená, že ty musíš ísť pod ňu asi? Nie. Alebo jak? On ťa musí chytiť. Ty padneš... Ne? Balo, ty ju chytíš. Prečo padne? Lebo... Jaj. To bude strelom do ruky. Máš bezné ruky, ne? Alebo čo, všetko? Najviac.